Miško, povedz ten o železničarovi. O železničarovi, jasne, som si pripravil, koľko sa napodobniť Michala Hudáka, je katastrofa. Takže pripravil som si o železničarovi. Vtip, ktorý už má najviac klikov na YouTube a znie veľmi jednoducho. Dvaja opity v krčme sa bavia. To nedáš. Počúvaj ma. Zistil som. Ja som ti normálne zistil, že moja žena, moja, ma podváza za stolárom. Za stolárom, hej? Za stolárom ma podváza. Hej, jak si na to prišiel? No, jednoducho som sa dostal do mora a posteli boli piliny. A to na isto. A je to máš istoto. Za stolárom. Čupe za stolárom ti varím. Dávaj, už stolár, dávaj. Za stolárom. Za stolárom, hej. Načo to nie proti tomu, že ja mám podozrenie. Máš? Nie, ako nie som si istý, tak si poviem. Že máme také indicie zatiaľ na znaky. Že tyž so stolárom? Nie. Že moja žena. Ale nie som si fakt istý. Ja chcem také dohady. Že ako moja žena, že mi podvádza so železničarom. So železničarom? Ale ty varím... Čo? Na kolejnice? Nie som sa istý. No jak som na to prišiel? No jak si na to prišiel? No toto sa zaujíma, čo? Ale nie som... Možno to je pravda, možno nie, neviem. No a jak si na to prišiel? Čo mi možno len zdá. Tako, sú isté také. Indicie. Prišiel som raz domov, ale ti varím, ako na 100% ti nepoviem, že či to tak je. Som prišiel domov a našiel som posteli, že železničara. Je to tak. A ešte máš ten... Ešte ten krátky, keď mu hovorí, vlastne to pokračuje ďalej a ten mu hovorí, že... Starý môj, ja už nebudem viac piť, ale ani menej, tak to je to akurát. Ďakujem ti. Rado sa stalo 7 hodín. Wow!